To znamená, že Noach, keď bol zachránený pri korábe, takto istoty zachránie svoj život pri krste. Pri krste. To, že si spasený, to je jedna vec. Ale vieš o tom, že spasenie môže stratiť? Spasenie je proces. Rozumieš ma? Ale krstovo. Pozri, čo robíš krstom. Ja ti to ukážem, čo robíš krstom. Krstom ukazuješ to, čo? Bože, ja teraz na tebe, že verím a chcem s tebou žiť a chcem ti slúžiť. Ja, Bože, krstím sa, pochovávam svoj starý život, lebo chcem žiť pre teba. Chcem žiť s tebou. Chcem žiť nový život s tebou. Čo povedal Ježiš? Čo povedal Ježiš? Že nie ste už sami svoji, lebo Ježiš Kristus žije vo vás. Rozumieš ma? A Kristom to potvrdzuješ. Kristom to potvrdzuješ. Krst znamená, že pochovávaš svoj starý život. Nemá to nič spoločné s krstom, keď ste boli deti. Nič spoločné. Krst je skutkom viery. Ježíš vyzýval svojich učeníkov, aby išli do sveta a hlásali evanjelium alebo dobrú správu o ňom. Každý človek mal počuť toto posolstvo. Tí, ktorí uverili posolstvo Ježišovi, mali sa tam pokrstiť. Evanjelium o Ježišovi je o tom všetko, čo pre nás urobil. Krst je prejavom našej viery, vďaka ktorému využívame to, čo pre nás vykonal náš Pán Spasiteľ. Krst je prejavom našej viery. Keď si uveril Krista, nikto to nevidel. Je to tak? Nikto to nevidel. Vieru nemôžeš vidieť. Viera nemôžeš ju vidieť. Je to tak? Veríš v srdci. Nikto to nemôže vidieť. To je prvá vec. A tu hovorí, že je to skutok viery. A teraz počúvaj. To, čo si uveril v srdci, krstom potvrdzuješ. Prečo? Lebo krstom každý jeden vidí. Vidný svet a nevidný svet. Rozumieš ma? To, čo si uveril v srdci, to nikto nevidel. To je viera. Ale krstom, keď sa ideš krstiť, ty zjavuješ pred vidným a nevidným, že ty veríš Bohu a dáva svoj život pre Neho. Dáva svoj život. A to je ten skutok viery. Každý to vidí. My to vidíme. Vidí to nebo, vidí to peklo. Diabol. Že ty chceš patriť Bohu. Prečo? Lebo pochováva svoj starý život, svoju starú prírodzenosť. Viete, čo znamená stará prírodzenosť? Stará prírodzenosť je tá, ktorá vládne v tvojom živote a nutí ťa robiť zle. Tú starú prírodzenosť pochováš do tejto vody a príjmaš novú prírodzenosť. Bože. Rozumieš ma? A to symbolizuje krst. Pavol preto napísal, lebo vierou ste všetci synmi Božími v Kristovi Ježišovi. Galatianom 3:26 zdôraznil, hneď na to vysvetlil, ako im viera pomohla tomu, aby si obliekli Krista. Veď všetci, čo ste boli pokrstení Krista, Krista ste si obliekli. To znamená, že krstom pochváva svoj starý život, ale obliekaš nový život. Koho? Krista. Rozumieš? To preto je to skutok viery. Ty teraz dokazuješ, neviem to, Bože, ja ťa verím, ja ťa príjmam, ale Bože, ja sa dávam krstiť, ja chcem pochovať svoj starý život, aby som žil s tebou. Amen. A robíš to ako? Fyzicky. Každý to môže vidieť. Rozumieš ma? A to symbolizuje krst. Prečo si Boh zvolil krst za prostriedok? Prečo Bože musím ísť do vody? Prečo Bože to musím urobiť? Prečo? Boh si to vybral. Boh si vybral krst. Vieš čo? Aby si dokázal mu vieru, či vážne veríš Boha. Viete čo niektorí ľudia robia? Takto. A počúvajte, nedivím sa tomu. Nedivím sa tomu. Ivan, aj moja matka to sama povedala. Ivan, ešte počka. Ja sa dám pokrstiť až na druhý rok. Ja sa dám pokrstiť až 2 roky. Ja sa dám pokrstiť, keď budem mať 50, ešte som mladý. Takto ľudia rozmýšľajú. Bratné sestry, takto ľudia rozmýšľajú. Ale keby si ty vedel, že týmto krstom obliekaš Krista do svojho života. Amen. Keby si vedel, že ty pochováš svoju starú prírodzenosť a vieš, že tvoja stará prírodzenosť je zlá, lebo nutí ťa robiť hriech. Robíš to, čo nechceš a to, čo by si chcel robiť, dobre nemôžeš. A to je tvoja stará prírodzenosť. Boh pribil tvoju starú prírodzenosť kde? Na kríž. Ale my hriechom ju bereme naspäť. Rozumieš
ma a ty teraz krstom zjavuješ, že nechcem, aby bola v mojom živote a pochovávaš tú starú prirodzenosť. Preto krst si Boh vyvolil, aby si mu tam zjavil. Bože, ja sa odozdávam tebe. Ja sa odozdávam. Ako to môžeme uvidieť, je v Biblii Abraham. Abraham. Čo mu povedal Boh? Čo mu povedal Boh? Vyjdi zo svojho mesta, opusť svoju rodinu a odíď. Vedel Abraham, kde ide? Nevedel. Opustil svoj domov, svoju rodinu? Áno. Vyšiel zo Sárov von z tohto mesta Chadanského Úru a išiel do Kanána. Ale nevedel ani cestu. Nemal ani navigáciu, nič nemal. Šiel, opustil. Čo Boh mu potom povedal druhýkrát? Či mal potvrdiť svoju vieru, či verí vážne v Neho? Áno, Bože, ja ťa verím, ale Boh teraz ťa zobral za slovo. On ťa zobral za slovo. On chce to vidieť, ako dať niečo urobiť. Či to urobíš? Čo povedal Abrahamovi? Zober svoje dieťa, čo najviac miluješ, Izáka. Sára nemohla mať deti, mala skoro 100 rokov. Už bola po prechode. Už nemohla mať deti. Boh dal na prirodzenie dieťa. Čo povedal Boh? Daj mi Izmaela, syna otrokyne. Nie. Koho zobrala? Toho, koho najviac Izák miloval. Izáka. Daj mi ho a dones mi na horu Moria a obetuj ho. Čo robil? Zobral svoje malé dieťa a išiel na horu Moria. 2 dní cestoval. 2 dní trápenie. Bože, ako ho môžem dať, veď ho milujem. Ty si mi ho dal, ty si mi zasúbal, že cez neho moje potomstvo bude ako hviezdy a teraz odo mňa ho prosíš. Čo urobil? Zobral ho. Išiel na horu Moria. Zobral nož. Dal ho na ten oltár. Priviazal ho ako baránka, lebo baránko priviazovali nohy, dobre hovorím, ruky nohy. Tak ho priviazal ako baránka. A on nepovedal ani slovo, ocko, kde je baránok, prečo mňa privazuješ, nepovedal Izák. Zobral nož a už ide. Čo povedal? Stoj! Tam máš baránka. Zastavil ho. Dokázal svoju vieru. Dokázal. Prečo Boh len jeho prosil? Aby mu dokázal svoju vieru. Či ho vážne miluješ? Či stojí za to? Prečo ľudia sa veľmi boja o krste? Lebo diabol ich nechce pustiť. Lebo vie, čo symbolizuje krst. On to vie. Krst nie je, že ťa prekrstia, alebo tieto bludí. Krst je vyznanie viery. Potvrdenie dôkazov viery. Krst nevidíš, ja ťa doma aj pokrstím volaní. To není nič. Nemá moc má vyznanie, ktoré veríš. Ja to, Bože, robím preto, lebo ty si to povedal. Tento úverí, nech sa dá Boh.